Ako si vybrať veľkosť nohavíc na Army Original? Najdôležitejší rozmer, alebo teda údaj, ktorý si treba všímať, je pás, a síce nie merať ho na sebe, ale na nohaviciach. Ten príklad merania začína asi takto. Vyberiete si nejaké vaše nohavice, ktoré vám sedia, v mojom prípade teraz tieto, no a začnete merať. Šírka pásu na týchto nohaviciach je 43. Porovnám s tabuľkami, vyberiem si čo najpresnejší pás, podľa možností šírku 43. Neodporúčam vyberať väčšie, častokrát práve tie výmeny, ktoré máme, sú preto, lebo si ľudia vyberajú rezervu, respektíve vyberáme si na internete rezervy a potom tie nohavice sú zbytočne veľké. Čiže vybrať čo najpresnejšiu veľkosť. Ďalšie rozmery, ak by vás zaujímala dĺžka, čo je veľmi dôležité najmä pri tých vyšších, pretože častokrát ten výrobca robí len jeden rozmer, ktorý je taký univerzálnejší, dlhší a treba sa s tým častokrát zmieriť, keď chceme ten konkrétny model a nerobí sa v rôznych veľkostiach, ale tí vyšší určite sú zvedaví na to, že či im budú dostatočne dlhé. Takže meriate si od rozkroku po koniec 79, no a celkovú dĺžku, to znamená po strane celú dĺžku 103. Ak by vás zaujímal set alebo výška sedu, tak to zistíte veľmi jednoducho, a to rozdielom tých dvoch dĺžok, čiže 103 minus 20, 79, čo je zhruba 24. Čiže táto dĺžka je 24, skúsime sa pozrieť, či to sedí. Sedí, hej, zhruba 25,5 mi tu vychádza. Ten set sa meria samozrejme od tohoto vrchu až tu, kde sú tie nohavice zošité. Ďalšie rozmery, ak by vás zaujímal presnejšie strih, môžete zmerať aj šírku stehna, to tiež zvykneme uvádzať. No a v tomto prípade je to na stehne 31, ale zhruba tu, kde to meriam ja, tak tam to meráme vždycky a takto to uvádzame do tabuliek, čiže 31. Potom si môžete zmerať koleno, tu môžete pekne zistiť, či sa zužujú viacej alebo menej, čo je 23,5 respektíve 24, čiže viete, že od 31 už sa tieto nohavice zužujú. No a spodok nohavíc 21. Čiže takto si dokážete porovnaním vašich nohavíc s veľkostnou tabuľkou konkrétneho produktu zistiť, že ako sa tie nohavice podobajú, respektíve ako budú vyzerať oproti tým vašim tie požadované nohavice. Ďakujem za pozornosť.